Takže YouTube video číslo 6. Ako som sa dostal k strihu a ako vyzeral ten 10-ročný nejaký taký progres, s kým všetkým som počas tejto cesty robil, na akých projektoch som robil. Povedz, čo si robil. Takže sa vrátime cca 10 rokov dozadu, do doby, kedy som končil strednú školu a tak nejak som narazil na strih. Počas rozprávania o tej mojej ceste, o tej mojej skúsenosti by som vám odpovedal na všetky otázky, na ktoré ste sa pýtali. A keďže veľa z tých otázok, ktoré sa pýtate, som riešil aj ja, tak mi to prišlo také celkom fajn vám to vyrozprávať z tej mojej perspektívy. A vy mi môžete potom napísať do komentára, či táto cesta dáva zmysel aj pre vás. V prvom rade ešte predtým, ako začnem, tak mám dve veci. Prvá je, že vám chcem poďakovať za tie reakcie na Jakeové video, ktoré som minule nahral. Teším sa, že sa vám to páčilo a to, jak ste tam písali, že by bolo fajn urobiť video o tom, ako to vznikalo, tak to bola vlastne aj pointa, že to nahrať takto po česky a potom vám spraviť taký editing breakdown o tom, ako sa to strihalo a ako som premýšľal nad tým footageom a celkovo moje tipy a triky, ako takéto niečo zostaviť. Lights out. A ešte jedna vec, taká krátka k tomu predošlému videu, kde ste sa pýtali, že čo to je tá cenzúra, konečne som šofér ja, tak nehrajú kokotiny, ale fajnovo Blinky, Sum 41 a podobne. Že čo to vlastne je táto vec? Tak ja som to vlastne písal na storke, že to je menšia filmová referencia na film, ktorý sa volá Scott Pilgrim versus celý svet. Scott Pilgrim! So, what can I get you? Is there anywhere you don't work? They're called jobs, something a f***ball like you wouldn't know anything about. A čo sa týka takýchto filmových referencií, tak ja ich rád používam ne iba v mojich videách, ale ja som to prepašoval aj do videa k Jakeovi. Ohio! What the fuck is up? A túto konkrétnu vec som použil nie raz. God damn! It's so fucking cold! Mark. Piece of fucking shit. Yeah, fucking. Little fucking shit. This league is absolutely the most lit thing in the world! Alright, I need to calm down. Ale teraz späť k téme tohto videa, ktoré by som začal a podložil jednou z najčastejších otázok a to bolo, že ako začať strihať. Čo sa týka mňa, tak ja som sa dostal ku strihu cez bicie nástroje, pretože som bubeník a keď už som sa tak nejak po tých niekoľkých rokoch naučil, ako tak hrať na bicie, tak som si chcel natočiť drum cover. Tak som zobral môjho kamaráta Mira, starý Canon 60D, vyšli sme na jednu bratislavskú strechu, kde sme rozložili bicie, jak úplní páni a natočili sme môj prvý drum cover. Žena jak má byť, ona je primadona. Tanečky tak jak to je iba ona. Nebol to teda vôbec nejaká pesnička, ktorú by som normálne počúval, alebo bol tak nejak môj žáner, ale keď sa tá pesnička nejak ku mne dostala v tej dobe, tak mi prišla, že bicie v tejto songe by boli dosť naložené. A ja keďže som bol v tej dobe v kapele, ktorá hrala tak nejak taký tvrdší žáner, tak ten štýl tých bicí som chcel preniesť do tejto pesničky a podľa mňa to tam akože sadlo extrémne. Ale podstatné je, že keď sme natočili to video, ja som v tej dobe nemal peniaze na strihača, takže som si to strihal sám. A pri tom procese vzniku toho videa som zistil, že ten strih je celkom zábavná vec a že potenciálne by ma to mohlo baviť. Takže toto bola tak nejak prvá vec, ktorú som postrihal a prostredníctvom ktorej som sa dostal do toho strihu. Čiže pointa tohto mini príbehu a odpoveď na otázku, ako začať strihať, podľa mňa, keď máte nejaké hobby, tak si natočiť to hobby a skúsiť si to postriať. Pre mňa to boli bicie, pre vás to môže byť gitara, skate, bicykel, čokoľvek. Čiže natočiť si nejaké svoje hobby, to si potom zostriať je celkom fajn prvý krok. Čo sa týka mňa nejakého ďalšieho napredovania, tak keď som vydal toto video, tak na tú dobu to malo celkom úspech a tak nejak sa to dostalo aj k Mikeovému manažerovi, ktorý mi na druhý deň zavolal a povedal, že či nechcem spraviť ešte jeden takýto cover s tým, že by tam Mike došiel aj osobne. A ja som v tej dobe bol taký, že jasné, že poďme na to. A vznikol ďalší cover, ktorý sme tiež točili na strechách, ale chceli sme samozrejme ísť vyššie, takže sme išli na 3 veže, ktoré som mimochodom aj preskočil. Toto bolo pre mňa možno taká prvá skúsenosť v úvodzovkách s nejakou produkciou, lebo tam už sme samozrejme museli plánovať, kto kedy, jak dojde, vybaviť nejaké povolenie, aby sme na tú strechu mohli ísť a tak nejak ako tváriť sa, že sme profesionálni filmmakeri, čo sme samozrejme vtedy neboli.
Každopádne ale ako ďalej. Mal som nejaké hobby, prostredníctvom ktorého som zistil, že by ma bavil strih a teraz bola otázka, že ako sa dostať k tým prvým jobom. Pre mňa osobne bola tá taktika taká, že ponúknuť sa nie iba ako strihač, ale aj niekto, kto to video natočí a následne zostriha. To znamená, že som sa stal videograférom. A prvé zákazky, ku ktorým som sa dostal tak nejak komplexne a boli moje prvé joby, tak to boli vlastne tanečné videá. Dostal som sa do jednej tanečnej školy, čo tak nejak aj dávalo zmysel, pretože tanečná škola vystupuje, z tých vystúpení by sa im mohli hodiť nejaké videá, čiže takto som si nejak budoval portfólio a potom samozrejme v tej tanečnej škole som začal robiť aj videá čisto iba pre jednotlivých tanečníkov alebo tanečníčky, ktoré mali svoje skupiny a tam už tie videá boli o niečo lepšie a takto som sa vlastne zlepšoval. Pretože tak nejak globálne platí, že keď niečo robíš poctivo a makáš, tak tí ľudia to vidia a keď si dobrý, tak celkom dáva zmysel, že si ťa budú potom nejak tak ako volať aj na iné projekty, alebo to slovo sa začne šíriť a niekto iný si ťa zavolá, čiže takto nejak som to uchopil ja. A teraz vlastne aký je ten ďalší krok? Jedna opäť z najčastejších otázok bola, či je škola dôležitá. A keďže pre mňa osobne to bol ďalší medzikrok v nejakom tom napredovaní, tak by som vám povedal tú moju perspektívu, že čo všetko vám potenciálne môže škola, teda vysoká, priniesť. Ja som totižto s týmto hobby strihaním sa prihlásil na filmovú školu v Brne, na filmovú vedu. Filmová veda je ale teoretická škola, to znamená, že tam nestrihate videá ani filmy, tam sa skorej učíte, ako filmy analyzovať, ako o nich písať a ako filmu rozumieť. A keďže ja som chcel primárne sa venovať ako praktickým veciam, tak som sa po tých 3 rokoch prihlásil na školu do Bratislavy, kde už som si vybral konkrétne strihovú skladbu. Tam som dokončil doktorandské štúdium. A tak nejak som aj ostal na tej škole učiť. Takže ak sa náhodou niekto chystá na strih do Bratislavy, tak je dosť možné, že sa tam stretneme. A kebyže vám mám teraz zreferovať, či je tá vysoká škola dôležitá, tak minimálne z tej mojej perspektívy tá teoretická škola mi dala extrémnu sebareflexiu, pretože to, že sa naučíte analyzovať film a nejakým spôsobom ho čítať, tak viete využiť potom aj pri tých svojich praktických veciach. Ako vytvoriť napätie, ako vytvoriť vtip, ako vytvoriť čokoľvek. Takže v tomto bola tá škola jednoznačne prínosná. A čo sa týka teda tej praktickej školy, tak jedna z tých najzásadnejších vecí, ktorú vnímam ako veľmi prínosnú, sú kontakty. Pretože počas štúdia budete tak trochu nútení spolupracovať s režisérmi, s kameramanmi, s dokumentaristami. Keď si s týmito ľuďmi sadnete už na škole, dajme tomu pri nejakých školských cvičeniach, tak je veľká pravdepodobnosť, že si vás títo ľudia budú volať aj na joby mimo školy. A to bol presne aj môj prípad, že som na škole spoznal producenta, môjho kamaráta Nazariho, ktorý v tej dobe už robil pre kopec hip-hopových interpretov, ale robil aj reklamné joby. Takže pre mňa v tej dobe začala éra prvých reklamných spotov a hlavne teda hip-hopových klipov. Celý priestor mení miesto plný. Ja sme obyčajní chalani, píšeme sa. Nepoznáš nikoho, kto to prežíva jak ja. Nás nenávidí, vedie nás do hrobu. Tak asi hoci kto vás napadne z týchto interpretov, tak je dosť možné, že som niečo pre nich strihal a na tých videách som sa vlastne zároveň aj tak nejak učil strihať. A tuto funguje veľmi podobne ako v tých začiatkoch, že keď niečo strihate, je to dobré, to znamená, že slovo sa začne šíriť, takže vás začnú oslovať aj iné, buď produkcie alebo iní režiséri, takže takto som sa dostal aj k iným jobom. A potom prišlo také v úvodzovkách symbolické uzavretie tejto jednej kapitoly prostredníctvom 2 filmov. Jedným z týchto filmov je Tempos, čo je vlastne taký reklamný, komerčný dokumentárny film. Venované všetkým, ktorí sú s nami. A na druhej strane dokumentárny film The Sailor, čo je svojím spôsobom rozprávania úplný opak filmu Tempos. Takže boli to dve úplne odlišné skúsenosti. Čo bolo fajn na Tempose je to, že to skončilo na Netflixe, čo bol pre mňa taký ako mini sen v tom začiatku mať niečo na Netflixe. A čo sa týka Sailora, tak tomu sa darilo aj v zahraničí, kde vyhral nejaké ceny a bol ocenený aj doma. A bola to tiež veľmi hodnotná skúsenosť, čo sa týka nejakého rozprávania príbehu takýmto spôsobom. Ale o tom vám niekedy spravím možno samostatné video, keby vás to zaujímalo. A tu by sa možno patrilo odpovedať na otázku, ktorá bola jednoznačne zo všetkých najčastejšia, a to je, že aký program je na strih najlepší a v čom striham ja. Odpoveď na túto otázku možno mnohých z vás prekvapí. Ja si totiž to myslím, že je úplne jedno, v akom programe striháš. Strih je v prvom rade tu.
Najzásadnejšia vec pri strihu podľa mňa je vedieť rozprávať príbeh a predať divákovi emóciu. Je jedno, či používate DaVinci, Final Cut, Avid, hocičo. Povedal by som, že je to skôr o tom, že aký program vám vyhovuje. Väčšinou je to ten prvý program, ktorý skúsite a na ktorý si zvyknete. Pre mňa osobne to bol Adobe Premiere, pri ktorom som ostal až doteraz a strihal som v ňom všetko od reklám cez videoklipy až po filmy. Môžete sa síce stretnúť, že niektoré programy sú vyladenejšie na daný typ strihu. Napríklad veľa strihačov používa Avid na strih filmov a Avid sa hodne používa aj pri hollywoodských filmoch, tam je to celkom štandardizovaná vec, ale ak vám niekto tvrdí, že v Premiéri sa filmy nestrihajú alebo že sa to nedá, tak je to blbosť, pretože v Premiéri sa tiež strihalo kopec veľkých filmov. Napríklad ako film Všetko všade a naraz z roku 2022, ktorý strihal Paul Rogers kompletne celý v Premiéri. I use Premiere all over this film. I can't imagine the workflow of having to do that in any other NLE. Za ktorý bol aj patrične ocenený, pretože vyhral Oscara a cenu BAFTA za najlepší strih. A taký fun fact, toto bol jeho druhý film, ktorý tak nejak ever strihal v živote. Wow, this is too much. This is my second film, y'all. This is crazy. A takto to vyhrotil s Oscarom, takže celkom frajer. Takže akýkoľvek program vám vyhovuje, je to čiste na vás. Čo sa týka môjho odporúčania mimo Premiéry, tak možno DaVinci by mohol byť pre vás vhodný kandidát, pretože existuje vo free verzii a ponúka fakt všetko a oveľa viac, čo vôbec budete kedy potrebovať k strihu. Takže toto je tak nejak v skratke príbeh o tom, ako som sa dostal k strihu. Dúfam, že som zodpovedal aj tie najčastejšie otázky, ktoré ste sa pýtali. Keby vás zaujímalo niečo iné, tak to kľudne napíšte do komentáru. A samozrejme, ak sa ti video páčilo, tak daj. A to je všetko. Takže klasicky youtubersky, vidíme sa pri ďalšom videu. When I teach masturbation, I'm always just like, have fun with it.